Občianske združenie Bearcard sme založili v lete roku 2011. Bolo to prirodzené pokračovanie našich doterajších dobrovoľníckych aktivít so skupinou priateľov a s českými kolegami združenia Bearcard, ktorí už dlhodobo pomáhajú v rozvojových krajinách. Od novembra 2011 nám beží aj celoslovenská verejná zbierka Bearcard pomáha. Účelom zbierky je pomoc vyzbierať prostriedky na nákup rohoviek, na transplantáciu zraku pre nevidiacich v Afganistane. Tam máme vytipovaných teraz v súčasnosti 6 pacientov. Cena jednej transplantácie je okolo 1000 eur. Druhá naša aktivita je v chudobnej dedinke Agouti v Maroku. Pomoc s nákupom kureniec a ovcí pre chudobné rodiny, nákupom školských pomocov pre deti, ktoré tam žijú. A v súčasnosti je nový projekt zameraný na adopciu 4 študentiek, ktoré sa rozhodli, teda plánujú pokračovať štúdiu na strednej škole, a teda našim cieľom je pre nich vyzbierať peniaze a pre miestnu komunitu zakúpiť jablone, aby tam vznikol pre nich ovocný sad. My všetci, ktorí sa zúčastňujeme na činnosti Bearcard, pracujeme ako dobrovoľníci a bez nároku na akýkoľvek honorár. Jedným z našich hlavných zdrojov príjmov sú tieto bábiky. Bábiky, ktoré majú dušu, ktoré s láskou, s radosťou vyrábajú v Čechách dôchodkyne, študenti, tu práve vidieť, že dokonalá práca u tých dôchodkyň, študenti také spontánne, a práve predajom týchto bábik, ktoré si môže zakúpiť darca, získavame prostriedky do našej zbierky na tie spomínané transplantácie rohoviek.